Vítame vás na Ranči 13. Náš ranč je westernovo zameraný s rozlohou 20 hektárov. Náš areál ponúka veľa zaujímavých možností, ako napríklad verejné akcie, koncerty a preteky, firemné akcie a rodinné oslavy. Nad horou slunko denne vychází a nachází volnej stát. A šťastnej třináct, co je provází, těm je hej, při těch bude štěstí stát. Najnovšou stavbou je salón, jeho kapacita je až 120 ľudí. Vo vnútri sa nachádza veľký tanečný parket pre svadby alebo oslavy. Priestor je vybavený pre firemné porady a semináre, nachádza sa tu veľký projektor a rýchle Wi-Fi pripojenie. A šťastných 13, co je provází, těm je hej, celý den je budou nám. Ranč 13 sa špecializuje aj na výrobu jedál z domáceho hovädzieho dobytka, ktorý sa voľne pasie tu na týchto pastvinách. A občerstviť sa môžete aj bohatým výberom slovenských a moravských vín. Tešíme sa na vašu návštevu. A šťastnej 13, co je provází, těm je hej, celý den je budou nám.